Chovatelia psíkov by vedeli rozprávať, koľko práce si vyžiada hľadanie vhodného partnera, určenie času a miesta stretnutia a napokon starostlivosť o kotnú sučku. Keď prídu na svet šteniatka, tešia sa nielen chovatelia, ale aj už čakajúci noví majitelia. O to smutnejšie je, keď sa očakávania nenaplnia. Za otcom šteniatok sučky Benši cestovali až do Nemecka. Keď sa 3. mája mali konečne narodiť, nevedeli, že ich čaká nemilé prekvapenie. Moja sučka rodila, potrebovala pomoc pri pôrode, preto sme sa obratili na kliniku v Petržalke. Cisársky rez bol riadne vykonaný, bez nejakých následkov zdravotných na sučku. Bolo to veľmi šikovné a rýchlo spravené. Problém bol so šteniatkami, ktoré nejavili známky života. Veterinári začali i hneď po pôrode s oživovaním šteniatok. To sa im po hodine podarilo. Malých Parson Russellov aj zohrievali fénom a výhrevnou lampou. To sa však podľa slov majiteľky veterinárom vymklo z rúk. Sme si teda všimli, že šteniatka majú nejak trošku oškreté uši, ale predpokladali sme, že možno jak ich tú hodinu oživovali, tak niečo sa nejak trošku ich oškreli. Ušká však začali šteniatkam postupne hnisať, odumierať a napokon odpadli. Chovateľka je presvedčená, že to spôsobila výhrevná lampa u veterinára. Používame výhrevné lampy, ktoré sa používajú na kuriatka v inkubátoroch, takže to vôbec neprichádza do úvahu. Mali spálené tiež pazúriky, jedno šteniatko malo spálenú aj papulku a lakeť, takže neviem si predstaviť, ako by sme im to my vedeli spôsobiť. Šteniatka údajne veľmi trpeli bolesťou a ich stav si vyžadoval nadštandardnú starostlivosť. 2 týždne, 24 hodín denne sme pri nich sedeli a strážili ich. Šteniatka z výstavného chovu navyše pochopiteľne nemohli predať za dohodnutú sumu. Z 3 poškodených psíkov si len jedného vzal pôvodný záujemca. Prišlo teda samozrejme k újme nielen našej strašnej psychickej, ale vyčíslili sme teda aj škodu, ktorá vznikla, aj finančná. Po 3 mesiacoch nám prišiel list o tom, že teda bola nejaká újma na tých šteniatkách a žiadala od nás peňažnú náhradu. Veterinárna klinika a chovateľka v súčasnosti komunikujú cez svojich právnikov. Každý trvá na svojej pravde. Chovateľka sa rozhodla podať sťažnosť na komoru veterinárnych lekárov. My sme ochotní tomuto čeliť, pretože naozaj nie sme si vedomi pochybenia. Aby si priznali chybu a aby aj odškodnili tú chybu. Pokiaľ nás disciplinárny senát uzná, že jednoducho sme pochybili a že pochybeniu došlo na našej strane, tak tam nemáme o čom diskutovať a budeme musieť kompenzovať majiteľke. Mariana Haliaková, televízia JOJ.